Nech vás Boh žehná, bratia a sestry. Chcel by som vás trošku pozbudiť z Božieho slova, niečo prečítať a tak vás posilniť vo viere. Vieme, že dneska veľa ľudí, čo je smutné, sa hraje na kresťanov. Že je to ako keby viac náboženské, než duchovné. A vidíme to, napríklad môžeme to vidieť na sociálnych sieťach, alebo v normálnom živote, v cirkvi a tak ďalej, keď pôjdete, nehovorím, že každá cirkev, ale sú niektoré cirkvy, ktoré sú ako keby hrajú to kresťanstvo, čo je smutné, ale vieme, že na to je Boh, aby Boh súdil každého človeka a bude súdiť každého človeka podľa toho, ako konal. Čiže my nie sme tí na to, aby sme súdili ľudí, ale my sme na to, aby sme ich napomínali. Čiže, ak by sme mohli ísť do Hebrejom 9.27, ako je ľuďom určené raz zomrieť a potom príde súd. Čiže vieme o tom, že každý človek z nás zomrie. Príde čas, keď zomrieme a príde súd. To je na 100% určené naozaj, že každý človek, lebo niektorí ľudia si myslia, že toto je ich domov a tu nám budú žiť večne. Žijú tak, ako by tu mali ostať navždy. Ale každý vieme, že raz pôjdeme z tohto sveta. No a príde potom súd. A teraz, kto ťa bude obhajovať na tom súde, keď sa postavíš pred Pánovou tvárou, pred Božou tvárou? Keď zomrieš a postavíš pred Pánovou tvárou. A teraz, otázka na každého jedného z nás, aj na mňa, aj na vás, na všetkých. Kto ťa bude obhajovať, keď ty budeš stať pred Bohom? Teraz, bude ťa obhajovať tvoja manželka, budú ťa obhajovať tvoje deti, bude ťa obhajovať tvoja mama, bude ťa obhajovať tvoj otec, tvoja rodina, tvoj pastor, tvoja brat, sestra. Nie, nebude ťa obhajovať. Vieš, čo ťa bude obhajovať? Tvoj život, ako si žil, ako si konal a či si robil naozaj to, čo je z Boha. A teraz, list Titovi 1.16. Vyznávajú, že poznajú Boha, ale skutkami ho zapierajú. Sú veľa ľudí, ktorí hovoria, poznám Boha. Keby si poznal Boha, Boh je láska, Boh je radosť. Boh je ten, ktorý dáva človeku niečo nové, dáva mu pokoj a dáva mu nádej na to, že nie že nádej, ale 100%, že keď človek zomrie, tak aj keď keď sa postavíš pred Pánovou tvárou, áno, že sa postavíš pred Bohom, keď zomrieš, tak hneď ťa s radosťou príjme Pán Ježiš Kristus. Lebo on vedel, že keď si žil na tejto zemi, keď si bol, vlastne, keď príde súd, tak on bude vedieť, že ty si bol jeho, lebo on ťa pozná. On na teba nezabudne tam, keď budeš stať pred jeho tvárou. On bude vedieť a s radosťou ťa hneď príjme. Lenže tí, ktorí sa mu postavia pred jeho tvárou a aj keď hovorí, že poznajú Boha, že sú duchovní, ale keď prídu pred Pánovou tvárou a nerobili to, čo chcel Boh, tak Boh sa ani na nich nepozrie. Ja nehovorím, čo sa tam bude diať, ale ako keby Boh už bude vedieť, že kto bol jeho, kto je jeho a kto nie. Čiže budeš hneď odsúdený. A preto list Titovi hovorí 1.16. Vystávajú, že poznajú Boha, ale skutkami ho zapierajú. Čiže robia to, čo sa Bohu nepáči. Skutky hovoria niečo iné. A čo to je skutok? To, čo robíš, ako žiješ, ako konáš. To je skutok. A keď hovoríš, že poznáš Boha, tak by si mal robiť to, čo je z Boha. Ale ak ty robíš to, čo je zo sveta a si jednou nohou s Bohom a jednou nohou na tejto zemi, tak mali by sme sa všetci skúmať. Tí, ktorí si hovoríme, že sme kresťania, tí, ktorí čítame Božie slovo, by sme sa mali skúmať,
skrze slovo Božie, ako je napísané list Titovi, alebo je to Evangelium podľa Lukáša 6:46. Prečo ma oslovujete, Pane, Pane, a nerobíte, čo hovorím? Že veľa ľudí hovoria, Pane, Pane, modlia sa. A oni idú sa modliť, hovoria mu, Bože, Pane. A popri tom nežijú tak, ako Boh chce. Alebo keď apoštoli dostali dar Ducha Svätého, šli a šírili Božie slovo. Robili to, čo bolo z Pána Ježiša Krista, keď Pán Ježiš Kristus im poslal to Ducha Svätého, ktorého my máme v sebe. Ľudia, tí, ktorí sme prijali Ježiša Krista do svojho života a znovu zrodili sme sa z Boha. Čiže sme boli pokrstení Duchom Svätým, získali sme dar Ducha Svätého, ktorého dostali aj apoštoli. A teraz, ak ťa vedie Duch Svätý tam, kde sa šíri Božie slovo, alebo hovorí ti, choď a káž o Bohu, káž o Ježišovi, tak by si to mal robiť. Ale ak v tebe žije Duch Svätý a robíš viac to, čo je zo sveta, tak stratíš toho Ducha Svätého nie tak, že Pán Ježiš Kristus ti ho ako keby zobral, ale ty si sa rozhodol tak, že aby už nechceš byť duchovný, ale chceš byť v duchovnom blúde. A tak ako apoštoli šli, kázali, šírili Božie slovo, keď Duch Svätý k ním hovoril, že choďte do tohto mesta, kážte tam, robte to, uzdravujte toho, aby sa oslavilo Božie meno, Ježišovo meno. A oni to robili, šli a kázali. Čo robíš ty? Načúvaš viac na duchovné, na Ducha Svätého, alebo viac na tento svet, alebo viac na tieto starosti svetské a tak ďalej. Ak ťa Duch Svätý volá, aby si šiel a kázal Božie slovo, aby si robil to, čo chce Boh, tak by si mal robiť to, čo chce Boh, keď si naozaj duchovný. Vieme, že nikto nie je z nás dokonalý, že každý sme hriešni, sme ľudia. Ale ty by sa mal snažiť robiť to, čo chce od teba Boh, a nie, že ty budeš žiť v tom, že budeš vedieť, že robíš hriech, ale ty budeš zotrvávať v tom hriechu a ešte budeš hovoriť Bohu, Pane, a budeš hovoriť, že Boha poznáš. Keby si Boha poznal, tak vedel by si, že to je zlé, tie skutky, ktoré činíš. A preto hovorím, že veľa ľudí, a keď si môžeme pozrieť na tých sociálnych sieťach, robia chvály, ale chvály, ktoré napríklad, že ich spievajú a popri tom robia niečo iné a nechodia ani do cirkvi a nečítajú a tak ďalej a robia chvály a myslia si, že na tom, že ich budú ľudia chváliť, že robia. Ty musíš sa znovu zrodiť z Ducha Svätého a byť znovu zrodený a žiť podľa Boha. A vtedy, keď budeš mať Ducha Svätého, vtedy môžeš ísť a kázať a robiť chvály a robiť to, čo chce Boh. Tak ako apoštoli čakali, 50 dní čakali, kým dostali dar Ducha Svätého a hovorili v jazykoch a vtedy ich Boh posielal. A preto hovorím, ak máš v sebe Ducha Svätého, tak rob, čo chce Boh. A neurob to, že aby Duch Svätý už k tebe nehovoril. Ale rob tak, aby Duch Svätý hovoril k tebe, lebo príde deň, keď príde súd. Nebudeme tu večne, ako sa píše v Hebrejom 9:27, ale je ľuďom určené raz zomrieť a potom príde súd. A tvoj obhajca bude tvoj život. A preto ťa povzbudzujem vo viere, aby si zostal vytrvalý a činil to, čo chce Boh. Rob to, čo chce Boh a choď tam, kde ťa Boh volá, kde ťa Duch Svätý vedie. A nehraj sa na kresťana, nehraj sa na duchovného, lebo život, ktorý vedieš, môžeš klamať aj svojho pastora, môžeš klamať brata, sestru, manželku, všetkých, ale Boha nikdy neoklameš, lebo Boh vidí všetko, ako žiješ doma, ako sa správaš, aké skutky robíš. A preto ťa povzbudzujem vo viere, zostaň vytrvalý v Duchu Svätý a načúvaj na Boha. Lebo časy sú naozaj zlé a žijeme v takých časoch, že sa viac ľudia hrajú na kresťanov, než žijú tak, ako chce Boh a ako ich vedie Duch Svätý.
Nech vás Boh žehná všetkých ľudí. A nech je Boh s vami. Amen.